Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. Venujeme sa blokovému programovaniu. Čaká nás ďalšia úloha v časti pozičné rozhodovanie, písmeno H. Môžeme použiť 5 blokov a môžeme 4-krát vystreliť. Použijeme klasický cyklus dokiaľ. Dokiaľ je farba rôzna od modrej a podmienka ak, to je po česky pokud. Ak tá pozícia bude 1, čiže budeme na prvom stĺpci, tak 2 razy po sebe vystrelíme a mimo toho dám jeden posun, lebo aj tu sa treba raz posunúť. 2 razy vystrel, raz sa posunúť. No a ten posun alebo let vpred bude platiť aj pre iný stĺpec, čiže pre tento stĺpec číslo 2, číslo 5. Tam táto podmienka nebude pravdivá, tam sa bude len letieť vpred. Spustíme program. Tu sa iba posúvame a na prvom stĺpci aj dvakrát vystrelíme. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.